som šťastný, že žiješ. Okrem toho, že si ma odkopol ako prašivého psa. A teraz sa mi snažíš ukradnúť dieťa. Nedakým čokoľvek vyslovíš, prosím, vypočuj si ma. Ak povieš pravdu, prísahám ti, že na stelu si nebudem robiť nárok. Pravda je aká? Že som ťa nesotil. Zopakuj to. Že som ťa nesotil, že... Vzdáš sa, Steli. A už nikdy ťa neuvidíme. A dobre si rozmyslíš, že čo povieš. Áno. A teraz vypadni. Pošli mi sem Adam a nech mi dá niečo od bolesti, pretože mi vybuchne hlava.